Viete, niektoré veci sú oveľa viac, než sa na prvý pohľad zdá. Zvyčajne si deku spájame s teplom a pohodou. Ale čo ak je každý jej centimeter, každá jedna niť a každá časť výplne navrhnutá s jasným terapeutickým zámerom? Dnes sa pozrieme pod povrch jednej takejto záťažovej prikryvky, aby sme odhalili vedu, ktorá stojí za jej upokojujúcim účinkom. Takže čo presne spraví z obyčajnej deky terapeutickú pomôcku? No, môžem vám prezradiť, že odpoveď nie je len v jej váhe. Ako zistíme, je to výsledok desiatok veľmi premyšlených rozhodnutí, ktoré spolu vytvárajú jeden komplexný systém pre našu pohodu. Dobre, poďme na to. Rozoberieme si túto deku pekne vrstvo po vrstve, aby sme naozaj pochopili, ako každý detail prispieva k celkovému efektu. Začneme jej jadrom, prejdeme cez materiály a konštrukciu a skončíme pri tom, ako vyzerá navonok. Začíname s tým absolútne najdôležitejším prvkom, s tou drobnou, no kľúčovou súčasťou, ktorá dáva deke jej terapeutickú váhu a je základom celého jej fungovania. Hovorím o sklenených mikroguličkách. 0,8 mm. Možno si poviete, že je to len číslo, ale práve v tomto detaile sa skrýva kúzlo. Keby boli tie guličky väčšie, cítili by sme ich ako hrach pod dekou, keby boli menšie, nemali by tú správnu hmotnosť. Práve táto mikroskopická veľkosť zabezpečuje, že sa tlak rozloží tak dokonale a hladko, že ho vnímame ako jemné, súvislé objatie, nie ako kopu jednotlivých bodov. Skúste si to predstaviť. Ako keď jemný, suchý piesok obteká vašu ruku. Presne tak isto sa správajú aj tieto mikroguličky. Namiesto nejakého bodového tlaku sa dokonale prispôsobia každému záhybu tela. A práve tento pocit nepretržitého, rovnomerného tlaku je základom terapie. Simuluje totiž pevné objatie, ktoré má úžasnú schopnosť upokojiť náš nervový systém. A tu je ďalší fascinujúci detail. Guličky boli vybrané rovnako preto, čo nerobia, ako preto, čo robia. Áno, poskytujú terapeutický tlak, to je jasné, ale zároveň sú úplne tiché, nepohlcujú žiadne pachy a sú hypoalergénne. Dizajnéri v podstate odstránili všetky možné rušivé elementy, aby zostal len čistý, ničím nerušený terapeutický efekt. A tento detail len podčiarkuje ten neuveriteľný dôraz na bezpečnosť. Tieto guličky sú úplne netoxické a inertné. To znamená, že sú bezpečné aj v tých najextrémnejších a najnepravdepodobnejších prípadoch. Je to úroveň istoty, ktorá ukazuje, že sa myslelo naozaj na každý možný scenár. Dobre, poďme sa posunúť o vrstvu vyššie a pozrieme sa, ako na seba všetko nadväzuje. Tou vrstvou sú samozrejme textílie. Prikryvka má obe strany dizajn a verte mi, je na to veľmi dobrý dôvod. A tu vidíme ďalší nesmierne premyslený prvok. Aktívnu reguláciu pocitov. Nejde len o to, či je leto alebo zima. Tá zamatová strana poskytuje hrejivú zmyslovú stimuláciu, keď telo potrebuje upokojiť. Naopak, tá chladivá bavlnená strana ponúka úľavu, keď je potrebné znížiť prehriatie. Je to v podstate nástroj na prácu s pocitmi a termoreguláciou. A medzi vonkajšími vrstvami a jadrom s guličkami je ešte jeden taký skrytý hrdina. Vnútorná flísová vrstva. Jej hlavnou úlohou je zabezpečiť, aby deka zostala prídušná. Zabraňuje tomu nepríjemnému pocitu spotenia a udržiava pod dekou príjemnú suchú mikroklímu, čo je pre kvalitný odpočinok úplne kľúčové. Dobre, takže ako toto všetko drží pokope? No, práve v prešívaní sa spája bezpečnosť a funkčnosť naozaj pozoruhodným spôsobom. A odpoveďou je mriežka. Presne 88 samostatných štvorcov. Tento systém je absolútne kľúčový pre rovnomernú distribúciu váhy. Zabezpečuje, že guličky sa nezhrnú na jednu stranu, ako by sa to stalo v jednom veľkom vreci. Zostanú presne tam, kde majú byť. A výsledkom je konzistentný, rovnomerný tlak po celej ploche tela. A táto mriežka má ešte jednu, dovolím si povedať, geniálnu funkciu. Slúži ako bezpečnostný systém. Predstavte si, že by sa deka náhodou poškodila. Problém zostane izolovaný v tom jednom malom štvorci. Namiesto katastrofy, pri ktorej by sa vysypali tisíce guličiek, je poškodenie obmedzené na malú, kontrolovanú oblasť. To je naozaj chytré riešenie. Aby sa zdôraznila tá odolnosť, zdroj používa túto silnú analógiu. Nite sú rovnako pevné ako tie, ktoré nájdete na horolezeckom výstroji alebo v bezpečnostných pásoch aut. To je naozaj neuveriteľná úroveň pevnosti pre niečo, čo používame každý deň.
A nakoniec sa pozrime na tú najvrchnejšiu vrstvu, teda na vizuálny dizajn. To, že tu chýbajú nejaké výrazné vzory alebo krikľavé farby, nie je náhoda, ale veľmi zámerná voľba. Farby sú starostlivo vybrané z palety, ktorú poznáme z prírody. Sú to odtiene lesa, zeme a vody. Sú to tóny, ktoré náš mozog takmer inštinktívne spája s pokojom a bezpečím, pretože signalizujú stabilitu a prirodzené, nerušivé prostredie. Takže kľúčovým bodom je, že aj estetika je tu súčasťou terapie. Dizajn sa snaží minimalizovať zmyslové podnety a navodiť pocit pokoja a bezpečia. A keď všetky tieto kúsky poskladáme späť dohromady, tie guličky, látky, prešívanie, farby, zrazu vidíme kompletný terapeutický systém, kde naozaj nič nie je náhodné. A presne toto je definícia skutočnej terapeutickej pomôcky. Nie je to len produkt, ale systém. Systém, kde každý jeden prvok, od tej mikroguličky až po farbu nite, bol vybraný s jediným cieľom – dosiahnuť konkrétny pozitívny účinok na ľudské telo a myseľ. A toto je ten konečný dôkaz. Celý tento komplexný a premyslený dizajn sa nakoniec pretaví do jedného jednoduchého zážitku, ktorý je možné reálne hmatateľne cítiť. A to nás privádza k záverečnej myšlienke. Koľko ďalších predmetov dennej potreby má asi takúto úroveň zámeru a premyslenosti, skrytú tesne pod povrchom, možno oveľa viac, ako si myslíme.